No a zlíznem si to ja. Kamaráte. A už tam bol Karel, čo je Ríša, tu skočil. Ešte viacej tu musí zavrieť tú ľavú ruku. Nezahýbajú toľko do kruhu. Musíš skoro ľavá ruka viacej a predlač nohu. Zjedni ho na ruku. Tak, super. Tvári Patrik, no? Pozerám to ostatne, ho môže proti hlavy. Včera. Dopredu. zmácený. No, čo som to nechcel. Dopredu. Tak skúsme do strany ešte poslať. Dobre, pohol, super. To je presne to, čo chceš. Dobre, som si prijasnil ruky. Dobre. Nebol úplne rovný. Ešte viacej by si mohla zrovnať ten krk, ešte ruky viacej k sebe a zrovnať krk. No. Tak. Dobre. A zase dopredu. Super. Mama musí ísť viacej dopredu, teraz ideš iba do strany, to aspoň, že nejako reaguje, že fajn, ale ešte viacej mal ísť dopredu. Mama hovorí na teba. Necítim si chrbát, jo. Dobrý. Dopredu a do strany. Prvé strany. Teraz ti zaostáva za to, musíš viacej. To sa už nevidím tam ani hovno. To je s telefónom. Čo má také? Počkaj, ale nie spomínali auto. Ja si na takú auto. Byť stále na tom istom kruhu, na tú malú krúžku. Ale ja takú som neurobila, že? Ty debil. Ticho, debil. Viacej ľavá ruka zrovna. Baterku múka. Práva noha pretlačí do stredy. Zastav ruku, tvrdí. Tak. Teraz zase musíš ruku dozadu. Dobre? Keď si výrazný viac. Teraz to bolo. A zase dopredu. Nezostávaj tam dlho. A tak skúste hlavne zjemniť do tej pravej nohy, do ktorej sa včera tlačil, lebo nechcem na ten chlad tvojom údru. Prečo tak zase? Idem, pozerať sa rovno na tú stenu. Keď ty chceš od pravej, 1, 2, rovno. Obrat. Rovno. Tak. Rovno. Aby to malo nejaký celok, lebo ty to chceš tam strašne veľa krát na tú stenu. A zase otočím, idem rovno. Aby sa toho stena zrovnala, tam na tú stenu sa pozerám. Raz, 2, stačí. Môžeš aj meniť, ale nehočí na tú právnu, tak poďme to od pravej vyrobiť. A zase otočiť a rozpustuj to. Narovnám ho, idem do strany, zjemniť na ruku, idem rovno. No to vyzerá tak strašne jednoducho, že? A to druhou nohou, pokiaľ si nejde, tak pán, dopredu. A teraz dopredu robiť, dopredu. Hej, viete, tento koň na prvé, že on ide iba do strany, on nechodí dopredu. Hej, a tým, že ho vždy rozídeš, potom sa im vlastne dopredu sa to naučí za chvíľu. Za chvíľku ľavou rukou plece. Tak. A dopredu. Inou radšej cúva, ako by mali ísť dopredu a do strany. Dopredu, z rovného a dopredu. Rovno kráčať dopredu. Tak. Super. Otoč.
dopredu. Tak. Dobre, a dopredu, ešte rovno. Čiže ona ich potom sáťažky nejde rovno, není schopný ísť rovno, lebo furt ťa tlačí takto to plete. Hej? Zrazíme. Ľavá ruka, zablokuje rameno a dopredu. Teraz už bol ten pohyb dopredu lepší. Ešte nechodí úplne rovno potom, ale už to zrovnáva rýchlejšie. Fajn. Mám psa, nosačku. Zablokuj rameno. Dopredu. Tak, super. Rovno, nejdeš rovno, ideš šikmo. Tak. Ľavá ruka. Pretlač nohou, pretlač mu ten zadok, nech sa pohne zadkou. Ó, super. Tréner. Jaký je Dudo? Dobrý, lepší. Hej? Tak mu to pomohlo. Áno, vy ste mu pomohli. To som ja. Aha, tiež tuším. Znova. Jaká zlatá. Takže pozri Teraz sa. sa otoč. A teraz poďme práve držíme. Ľavá ruka. Tak, a pretlač ten zadok. Teraz, ty zlatý? Poradte mi, ako mám presvedčiť Jura, aby si kúpil Chápeš tomu? On nechce. Príde som. Mu to povolá, to stačí. Slávi, poď. Budeme ti to povedať, lebo on je taký docela tuhý do Bo ten Dudo je strašne blbý na hlave. Vôbec. Vnútorná noha dopředu. 6 metrov. Vyčíta baterky. Ide ti ich zariadiť. Idú mu volať, či čo? Čo bolo ešte novou kartu SD. Vyplná. Tak teda nic. Už sa prišlo, že najdu sa veľmi strašne padal plocom. Šneklo sa mu pata. Niekto mi do kamery, boha tvojho. Bude zas čosi. Sorry. Si tu nové? Teraz odpúvaj, dobre? Odpúvaj ľavému trikomí. Od ľavému trikomí, teraz hop. Pomal, nespomal. Ty si strašne pomalá na tejto strane. On nezareaguje a ty až tam viete ho preskočiť. Ja ho poďme viac, ja tam budem rešpektovať, že ideme do pusu. Tak, správne. Tak.
Jedu. Dobre. A teraz pohneš ho z prvej nohy, od pravej. Okej. Good job. Super, stačí. Pochlap. Čistý preskok si dostal. Nie, on tak przeskakuje. Podarenie. Mhm. Tak, brawo.